Krátko po prezentácii a pred kamerou máme Dominiku Multáňovú. Dominika, ahoj. Ahoj, ahoj. V prvom rade ti chcem zablahoželať k úspechu z minulého týždňa. Ako si prežívala tento výborný výsledok? No tak bolo to úžasné prekvapenie, ja som to nečakala naozaj. Považujem to za svoj životný úspech a som veľmi rada, že tá súťaž dopadla tak, ako dopadla. Ale každopádne tento týždeň bol veľmi ťažký, nakoľko sme sa hneď vrátili a hneď zase baliť kufre, proste sklbiť tréning jedno s druhým. Ešte teraz som unavená z cesty, klimatizácia, cestovanie jedno s druhým naozaj. Neprospieva to zdraviu ani ničomu, bolo to naozaj veľmi vyčerpávajúce, no a teraz zase tu na súťaži, tak uvidíme, že čo bude. Keby si mala zhodnotiť, ktorá súťaž pre teba bola dôležitejšia, alebo je dôležitá, rovnako pristupuješ k súťaži dneska, tak ako si pristupovala minulý týždeň, alebo sa niečo zmenilo trošičku, už po tom výsledku si zvolnila, alebo práve naopak? Jasné, nie, zvolniť som určite nechcela, to je, ako ja som sa toho aj obávala, že zvolním, že už je výsledok taký, a určite zvolniť som nechcela, a juniorku som brala, takže je to moja veková kategória, čiže som išla úplne naplno, vravím aj na ženy, idem naplno, chcem podať čo najlepší výsledok, ale berem to viac menej tak proste, že sú to ženy, berem to už tak s oddychom, proste tí dievčatá sú o skoro 20 rokov staršie niektoré odo mňa, čiže neviem, čo ja sa tam chcem môcť so svalovým rozvojom tam s nimi porovnávať, ale tak uvidíme, skúsime. Chcem pristúpať k tejto súťaži takisto zodpovedne, ísť naplno a podať čo najlepší výsledok, tak uvidím, ako to dopadne. Počas prezentácie sme mohli vidieť, že tých pretekárok v vašej kategórii je naozaj veľa. Vieš mi povedať nejaké ambície alebo nejaké také ciele, či radšej si to nechávaš pre seba? Nie, ja ti úprimne ti môžem povedať, že akože, čo som videla na prezentácii, naozaj tam tie dievčatá len chodili, už narátala som vyše 15 pretekárok, uvidíme, ako to bude zajtra, že či to už bola veľká fitness kategória alebo do 163, poznala som asi 5 dievčat, ostatné vidím prvýkrát v živote, čiže vôbec si nedokážem trúfnúť povedať, aké majú zostavy. Aké majú postavy, naozaj pravidlo, že na prezentácii každý vyzerá lepšie ako ty, každý vyzerá svalnatejšie, veľko, ale tak uvidíme, ako to bude vyzerať na pódiu, keď sa postavíme vedľa seba. Ale vravím, tie dievčatá sú oveľa, oveľa staršie, sú to predsa len ženy a neviem, čo mám čakať. Ja som ťa videl v Trenčianskych Tepliciach na nominačnej súťaži žien. Videl som ťa taktiež, myslím, že to bol týždeň, dva dozadu v Beckove, kde si predviedla voľnú zostavu. Mne osobne sa tá voľná zostava nepáčila. V Trenčianskych Tepliciach bola výrazne upravená a naozaj môžem povedať, že k lepšiemu. Takže skús nám približiť, ako vyzerá ten nácvik tej voľnej zostavy, koľko času ti to zaberá a aké je to obťažné sklobiť to s tým tréningom posilovacím. No tak toto je určite to najobťažnejšie, to sklobiť proste ten silový tréning, ešte do toho voľná zostava, samozrejme každý deň stretching, popri tom ešte tie gymnastická príprava. Ja zostavu nacvičujem s mojou choreografkou Alenkou Štulajterovou, ktorá mi veľmi pomáha, ona dozerá nado mnou choreografického hľadiska, ale samozrejme veľmi mi pomáha moja rodina. Proste maminová kameru je, snažíme sa odstrániť chyby, spoločne to pozeráme, spravím viac variácií a sadneme si na to, zhodnotíme proste aj s trénerom, že dáme to takto, zmeníme to, upravíme to, hodí sa to do hudby, takže naozaj nie je to len moja práca, je to práca veľa ľudí a snažím sa vlastne čo najviac ľuďom je ukázať, vypočuť si proste názory a vybrať to najlepšie. Keď sa vrátime k tej zostave, keďže si ju zmenila, koho to bol nápad zmeniť tú zostavu? Vyšlo to z teba, alebo to vyšlo z trénera, alebo z ľudí, ktorí boli na tej súťaži a povedali, že sa im to nepáči? Bolo to ako viac zmeniť, tá zostava sa, ani ona sa ani moc nemenila. Jediné, čo som spravila, odstránila som tú šatku a to bol len taký spontánny nápad, že vyskúšaj to bez tej šatky, ako veľa ľudí tam malo narážok, že proste zavadzalo ti to, rozptylovalo. Čiže to ja som to sama cítila, že proste, že ja som sa nedokázala, som sa tak sústrediť proste na výkon tých prvkov a vyskúšala som to bez tej šatky. Naozaj mami nám nakameroval, pustili sme si takú verziu, takú, každý sa k tomu vyjadril a dospela som k názoru, že bez tej šatky to bolo lepšie, ale choreografii sa to ani moc nezmenilo a veľkou nevýhodou bolo, že v Beckove bolo malé pódium, čiže ja som bola tým limitovaná, že som nemohla ukázať toľko prvkov a tak, ako by som ich chcela.
Ja pokiaľ viem, tak ty, keď máš voľno, tak vystupuješ s Ferom Hečkom na stuhách. Áno. Máte také, videl som to na videu, akrobatické vystúpenie. Pomáhate aj takéto vystúpenie v tých voľných zostavách? Zdokonaluješ sa alebo používaš tie prvky aj vo fitness zostave? Určite, určite. Vlastne ja som od leta začala robiť túto vzdušnú akrobáciu s Ferkom Hečkom a osobne môžem povedať, že mi to neskutočne pomohlo. Jednak je to už len vystúpenie medzi ľuďmi, čiže sa zdokonalím sa už tej prezentácii, odburáva sa ten stres. Naozaj vystupovať na tých stuhách je hodne náročné. Či už posilujem chrbát, brušné svalstvo, ramena, proste ten tréning mi pomáha. A je to naozaj, ako hovorím, to postaviť sa, ísť, vyskúšať si to medzi tými ľuďmi, čiže iná skúsenosť. A naozaj veľmi, veľmi, veľmi tieto tréningy pomáhajú. Ja mám dobré informácie, tak ty študuješ. Ako zvládaš štúdium popri príprave? No tak to je ďalší kameň úrazu naozaj. Nie je to ľahké sklbiť školu, ešte gymnastický tréning, poprípade keď máme ešte také vystúpenia s Ferkom, silový tréning do toho, proste kardio, je to naozaj to veľa, ale musím sa poďakovať naozaj mojej rodine, ktorá mi v tomto úplne plne vychádza v ústretí, či už je pripraviť večer, proste nezaťažujú ma doma. Naozaj tam cítim veľkú podporu a to mi neuveriteľne pomáha a taktiež mi dosť vychádza v ústretí aj škole, čiže mám schválený taký ten individuálny študijný plán, také tie úľavy, vedia sa prispôsobiť aj profesori, ako proste každý vie, že čo robím a pomáhajú mi, naozaj vravím, bez týchto ľudí by to, nešlo by to. No. Ja tak registrujem, že ty posledné roky si permanentne v prípravách, jar, jeseň. Necítiš nejakú únavu, nie si vyčerpaná po toľkých diétach? Ani nevrav, to je už proste naozaj kvázi ťahám piatú sezónu za sebou a táto, konkrétne táto sezóna, to už bol kríž, to už bol naozaj kamen do rakvy. Ja som naozaj ani neverila, že sa dajde dostanem, lebo to proste ono to vôbec zo začiatku to nešlo. Som mala problémy s tou zostavou, proste členok som mala vyvrtnutý na začiatku sezóny. Ešte som do toho som ochorela, proste táto škola problémy. Dieta vôbec nešla, pritvrdzovala som a ono to stálo, čiže už tam bolo naozaj cítiť, že je to piatá sezóna a proste, že to nezaberalo, tak chcem spraviť také opatrenia teraz do budúcna a konkrétne na jesen si dať voľno, už to poviem takto otvorene, ako to je. Takže na ciele sa asi nebudeme pýtať. Dosúťažiť, skončiť túto súťaž, skončiť túto sezónu a dať si minimálne na tú jeseň si dať voľno, oddych, trošku zregenerovať, oddychnúť. Súhlasíme. Takže my ti držíme prsty. Ak bude priestor a čas, tak určite si spolu sadneme aj v nedeľu a zhodnotíme tento víkend. Takže prajeme veľa šťastia a nech už to dopadne akokoľvek. Dúfam, že budeš spokojná. Ďakujem veľmi pekne ešte raz.